Dobré ráno, patatko. Čo je? Čo tak po mne zazeráte? Premýšľame, že na umierajúceho človeka vyzeráš pomerne dobre. Uh-huh. Umierajúceho? Histológia. Tak rýchlo. Takže som ich nenaháňal zbytočne, čo? Tak to už zo seba vysypte. Ktoré som štádiu? Egoizmu, sebalásky, najvyššie. Uh-huh. A myslím, že na to zomrieš skôr ako na rakovinu. Ale len ak ťa neprivedeme do hrobu my dve svojim cynickým humorom. Vy si robíte srandu z toho, že zdochýňam? Sranda musí byť, aj keď patatka vešajú, nie? Samozrejme. A dievčatá, to je naozaj milé. Naozaj milé, akým vtipným spôsobom sa mi snažíte naservírovať túto hnusnú správu, ale už to zo seba vysypte, áno? Pozitívna správa je. No? Že je tvoja histológia. Áno. Negatívna. Čože? No? Prosím. Nie. Áno. Nie, neveri. Negatívna. Naozaj. No. Kristove! A viete, čo teraz urobím ako prvé? Čo? Teba si rovno zoberiem za ženu a teba si rovno adoptujem. Alebo možno aj naopak, teraz neviem na rýchlo. Ja sa mám za teba vydať druhýkrát? Počkaj, ty žiješ a ja mám vedľa teba umierať? No tak na to zabudni, Marek. Áno, tak Vilma, veď sa na nás pozri, aká krásna Hauptmann family by sme mohli byť. A aký krásny život plný sarkazmu by sme spolu mohli mať. Skúsme to znovu, keď si to už raz pokašľala. Ja som pokašľala náš spoločný život? Tak kto? Ja? Ja? He? Keby si ťa nechala a ja by som si ju vzal s tebou, tak by naša rodinka mohla mať za sebou už krásnych 20 rokov spoločného života. Vilma, veď ty si nás vlastne okradla o rodinu, ale neboj sa, ja to ešte napravím. Nechaj to na mňa. Marek, prosím ťa. Čo? Potrebujeme vás. Saša, počkaj. Čo je, povedal som niečo brutálne nevtipné? Alebo už nechceš, aby som si ťa adoptoval? Nie, len už musím bežať aj ja. Aby ma pánaši nevydedili. A ozaj, som rada, že si zdravý.